Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Orgomisia Slovensky. V tejto podsérii sa venujeme blokovému programovaniu. V časti úplné rozhodovanie nás čaká posledný level menom Farebné kvety. Začneme klasicky. Dokiaľ? Dokiaľ je farba rôzna od modrej. Môžeme použiť ešte 5 blokov. Na zelenej farbe pôjdeme doľava, na červenej doprava a na čiernej alebo na žltej smerom nahor. Tak to si necháme do podmienky inak. Takže ak bude farba zelená, tak budeme letieť smerom doľava. Teraz pridáme ak inak. Ak bude farba červená, tak letíme smerom doprava a inak, to znamená pri čiernej a žltej farbe, letíme vpred. Vyzerá to tak, že všetko je v poriadku. Tak dúfam, že si spolu so mnou môžete povedať vakata. Pochopil som to. Majte sa.